Ahojte! Dnes vám poviem o veľkej noci, o tradíciách na veľkú noc a konkrétne o veľkonočnom pondelku. Na Slovensku sú veľmi unikátne tradície na veľkú noc. Tak, tu sú muži, toto sú muži. A toto sú ženy. Muži majú... Čo? Čo je to? To sú korbáče. Uh -huh. Toto je korbáč a toto je korbáč. Ale čo je korbáč? Toto je korbáč. Toto je korbáč. Uh -huh. Aj toto je korbáč. Aha, má zelenú dekoráciu. Aj toto je korbáč. Toto je malý korbáč a má oranžovú dekoráciu. Tak, toto sú korbáče. Toto sú tri korbáče. Tak, toto je korbáč. Ale čo je korbáč? Toto je strom. Tu sú konáre. Mhm. Uh -huh. Toto je strom a muži idú k stromu a zoberú konáre. Hej, zoberú konáre a pletú pletú korbáče z konárov. Pletú korbáče. Tak, muži majú korbáče. A bijú ženy korbáčmi. Áno, muži bijú ženy, to je slovenská tradícia. Ženy sú doma. Toto je dom. A ženy sú doma a muži idú k ženám a bijú ich korbáčmi a hovoria tradičné verše, napríklad šiby, ryby, masné ryby, bla bla bla. Dobre, ale muži majú dve veci. Korbáče a vodu. Voda. Voda je H2O, hej. Voda je modrá, Mhm. Uh -huh. Toto je voda. Tak, a muži majú vodu. Uh, tu je voda. Uh, tu je voda. Tak, a prečo muži majú vodu? Lebo muži oblievajú ženy vodou. Áno, muži bijú ženy korbáčmi a oblievajú ženy vodou. V niektorých regiónoch sú korbáče, v niektorých regiónoch je voda a v niektorých regiónoch aj aj. Aj korbáče, aj voda. Niektorí muži majú trocha vody. Uh -huh. Napríklad tento muž má trocha vody, toto sú 2 decilitre 2 uh -huh. decilitre vody, ale niektorí muži majú veľa vody, napríklad tento muž má asi 5 litrov alebo 10 litrov. Uh -huh. 5 litrov alebo 10 litrov. A oblieva ženy. Niektorí muži nemajú vodu, ale majú parfém. Áno, majú parfém a trochu sprejujú c c c, trochu sprejujú ženy parfémom. Uh -huh. Neoblievajú ich vodou, ale sprejujú ich parfémom. A niektorí muži majú veľmi veľa vody. Uh -huh, veľmi veľa. Nie 5 litrov, nie 10 litrov, veľmi veľa vody. Toto je vaňa a vo vaní je voda. Uh -huh. Muži dajú vodu do vane. A muži zoberú ženu a hodia ženu do vane. Uh -huh. Alebo, toto je extrémna variácia. A toto je rieka. Toto je rieka, malá rieka. A muži zoberú ženu a hodia ženu do rieky. A žena... Je totálne mokrá. Uh -huh. Je totálne mokrá. No, tak, toto je slovenská tradícia. Muži bijú ženy korbáčmi a oblievajú ženy vodou. A čo robia ženy? Čo robia ženy? Ženy ďakujú, Ženy hovoria ďakujem a dávajú mužom vajíčka. Toto sú vajíčka. Uh -huh. Tak, to sú dekoratívne vajíčka. Tradičné sú dekoratívne vajíčka a moderné sú čokoládové vajíčka. Tak ženy dávajú mužom vajíčka. Dávajú mužom jedlo, alkohol, čokoládu, peniaze? Uh -huh. A prečo muži bijú a oblievajú ženy? Prečo? Je to symbol, že ženy budú šťastné, zdravé a pekné a tak ďalej. A v tomto kontexte normálne nehovoríme, že muži bijú ženy, hovoríme, že muži šibú ženy. Šibú znamená bijú na Veľkú noc, hej? Bijú v kontexte Veľkej noci. Šibú. V minulosti, v histórii bola táto tradícia veľmi, veľmi populárna. Dnes je populárna, áno, ale niektorí ľudia majú radi túto tradíciu a niektorí ľudia nie. Niektorí ľudia si myslia, že táto tradícia je super a niektorí ľudia si myslia, že táto tradícia nie je veľmi dobrá. Nie je moderná. Niektorí ľudia si myslia, že táto tradícia je sexistická a tak ďalej. Teraz vám poviem, čo si ja myslím o tejto tradícii. Ja nemám rada túto tradíciu. Nemám rada veľkú noc a na veľkú noc nie som doma. Mm -mm. Nie som doma. Prečo nie som doma? Lebo ja nechcem, aby ma muži byli korbáčmi a oblievali vodou. Nie. Nemám rada veľkú noc, nie som doma a myslím si, že táto tradícia je sexistická. Čo to znamená sexistická? To znamená, že diskriminuje ženy. Prečo? Poprvé, poprvé existujú muži a ženy. Uh -huh. Existujú dve. Kategórie ľudí a muži majú svoju rolu byť ženy, a ženy majú svoju rolu dávať vajíčka. Uh -huh. Muži majú svoju rolu, ženy majú svoju rolu. Prečo existujú striktne dve kategórie ľudí? Po druhé, po druhé, Muži majú aktívnu rolu a ženy majú pasívnu rolu. Hej, muži bijú a ženy Stoja, čakajú, hovoria ďakujem a to je pasívna rola. Uh -huh. A ženy sú doma, hej, sú doma a muži chodia od domu k domu. Toto je dom. Hej, toto je dom. A muži chodia od domu k domu, od domu k domu. Prečo muži bijú ženy? Prečo nie? Všetci ľudia bijú všetkých ľudí. Prečo nie? A to je radikálne. Prečo nie? Všetci ľudia jedia dobré jedlo. To je perfektná tradícia. Všetci ľudia jedia dobré jedlo. Prečo nie? Po tretie, po tretie táto tradícia normalizuje, že muži bijú ženy. Ľudia hovoria, a to je symbolické, muži bijú ženy, trochu nie silno, nie nie silno, trochu symbolicky, je to tradícia, to nie je problém. OK, áno, ale je to problém, je to veľký problém na Slovensku aj vo svete muži bijú ženy nielen na Veľkú noc, ale každý deň a nie symbolicky. Muži bijú ženy silno. A táto tradícia normalizuje, že byť ženy je normálne. Nie je to problém, ha, ha, ha. Ľudia si myslia, že byť ženy je normálne. A po štvrté, po štvrté, niektoré ženy majú radi veľkú noc. Hej. A niektoré ženy, napríklad ja, nemajú radi veľkú noc. Tak. A to je OK. Nové slovo. Súhlas. Súhlas znamená áno. Uh -huh. Súhlasiť znamená povedať áno. A súhlas je super Hej, ak žena súhlasí, ak povie áno, všetko je ok, nie je to problém. Mhm. Ak žena chce, aby ju muži zbili a obliali vodou, tak je to ok, super. Mhm. Napríklad situácia, imaginárna situácia, okay. muž príde k žene a hovorí Ahoj, môžem ťa zbiť? Je to OK? A žena hovorí Áno, je to OK, súhlasím, dobre. Tak muž ju zbije alebo žena hovorí Nie, nie je to OK a muž hovorí Dobre, OK a muž Nezbije ženu. Mhm. Alebo tretia situácia. Žena hovorí OK, dobre. A muž bije ženu a žena hovorí Stop. A muž hovorí Dobre, stop. Toto je ideálna situácia, lebo žena súhlasí alebo nesúhlasí a muž to rešpektuje. To je ideálna situácia, ale to nie je realita. Na 90% hej, na 90% to nie je realita. Realita na 90% je, že žena hovorí: "Nie, nie, nie, prosím, nie, nechcem." A muž bije ženu, oblieva ženu vodou a Nerešpektuje, že žena hovorí nie. Tak to, to nie je súhlas. To nie je OK. Ak žena súhlasí, ak hovorí áno, je to OK. Ak hovorí nie, nie je to OK. Dobre, to sú tradície na veľkonočný pondelok, ale na Slovensku existujú ďalšie tradície a nie sú veľmi sexistické, sú normálne a mám video o ďalších tradíciách na Veľkú noc. Dobre, to je všetko. Čaute.